Čaute, sme na Paul Ricard v francúzskom okruhu. Je tu krásne slnečné počasie, tretie dejisko FIA ETCC majstrovstvie Európy a piatok to bolo celkom dobre, aj keď to mohlo byť lepšie, pretože vlastne v prvom tréningu som mal kolíziu s tureckým pretekárom a ako môžete vidieť, pravý bok tu dosť odniesol, ale moji chalani, mechaníci to dali do poriadku, vyklepali a už do druhého tréningu som mohol ísť, aj keď s miernym nedostatkom kôl a vlastne skúsenosti s touto traťou, ale rýchlo som sa adaptoval a skončil som na 3. mieste s malým 3/10 odstupom na prvého. No ale vieme, kde je tá strata, kúpili sme si nejaké zábery z onboard kamier a dáta z telemetrie, takže viem, kde mám tie svoje miestečka, moje zákruty, kde môžem zrýchliť. Už teraz sa to zrýchlilo vlastne v sobotu, takže držte mi palce kvalifikácií a takisto aj pretekov zajtra. A nezabudnite pozerať ďalšie video. Čauko.